Igor, takže si na Jahodnej, ako sa ti táto trasa páči v podstate tu? Tak musím povedať, že opäť prešiel rok a po roku som na Jahodnej, ktorú mám rád ako jahodky, keď sú dobre zrelé, lebo je to taká, dá sa povedať, prirovnateľná trať k dobrým jahodám, lebo sa tu strieda úplne všetko, trošku kyslé, trošku sladké, to znamená trošku rýchlejšie, trošku užšie, trošku pomalšie, všetky druhy typu asfaltu sa tu vystriedajú, čiže je také rôznorodé. Jahodnú mám rád, teším sa. Minulý víkend si štartoval v Zaluži, doriešili ste už všetky problémy? Áno, chlapci zobrali so sebou tie náhradné veci, ktoré boli nejak nie veľmi dobré a tvrdia, že je to OK. Zatiaľ sme auto neskúšali, tak zajtra prvé tréningy ukážu, že či je auto OK alebo nie, ale verím, že bude OK. Keby zapršalo? Keby zapršalo, mne by to osobne neprekážalo, aj keď samozrejme mám radšej, keď sa jazdí na sucho a za slniečka, ako keď prší, je to také trošku viac námahavé a nebezpečnejšie, ale nejak mimoriadne mi to neprekáža a neriešim, či bude pekne, alebo bude pršať. Proste to neviem ovplyvniť, tak to nechávam vplyvniť. Takže aký výsledok by si tak očakával, alebo tešil sa? No? Samozrejme, každý, kto tu príde s tým, aby urobil čo najlepší výsledok a dá sa povedať, aby zvíťazil. Preto jazdíme na preteky a to by ma veľmi potešilo a dúfam, že mi to nikto neprekáže. Tak, držíme palce.